Prestaň scrollovať! Predtým, ako budeš pokračovať ďalej v tvojom scrollovaní, by som ťa poprosil o tvojich pár sekúnd pozorností. Určite sa snaží zapôsobiť na niektorú z týchto platform. A nerobíš náhodou nejaké umenia, ktoré by mohli pomôcť ostatným? Napríklad strihanie videí, kreslenie. Tak áno, tak náš Discord server je pre teba. Studená voda. Je to miesto, kde môžeš spolu ľudí s podobnými záujmami, ako máš ty. Zároveň ľudia môžu pomôcť svojimi problémami, ako napríklad hľadanie nápadu, inšpirácie, alebo aj ohodnotenie vlastnej práce. Každý si tu niečo nájde. Aj keď nič nerobíš, tak do skupiny Memes môžeš poslať svoje straničky. A to nie je všechno. Na našom Discord serveri sa totiž uskutočňujú súťaže, ktoré môžeš vyhrať práve ty. Stačí iba splniť podmienky a si v hre. Ak ťa tento server zaujal, tak odkaz naň máš buď v bio, alebo pripnutý v komentári. No a my sa vedeme na serveri. Enjoy!